Hrad v sebe ukrýva jedno čarovné písmenko. Pozorne sa pozeraj, dobre počúvaj a zapoj sa. Čaká ťa písmenkové dobrodružstvo. Priprav sa. Hrad stojí vysoko na kopci a mlčky pozoruje okolie. Je ráno. Veľká hradná brána sa pomaly otvára. A práve vtedy hrad potichu vydá svoj obľúbený zvuk s písmenkom H. Počúvaj. H, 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 H. Možno tým varuje zbojníkov, alebo takto pozdravuje krajinu, ktorá sa práve prebúdza. Skús to s ním aj ty. H, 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 H.